Ahojte priatelia, zaujímavosti zo sveta nie je nikdy dosť a toto je tretia časť zaujímavosti a faktov zo sveta. Vítajte. Ľudia, najdlhší názov mesta v Európe je Langvarpuskvinjes... takto. Kana sägs Langvarpuskvinjes kogerige kun Robert Santios elioch kogogoch. Llanfairpwllgwynys gogerychwyr yn drobws lan Cecilio gogogoch. No v skratke sa vo valeštine našťastie povie iba Langvarpuskvinjes. Pri sčítaní ľudu v roku 2011 tu žilo 3107 obyvateľov, z ktorých 71% vedelo hovoriť po valesky. Aktuálne tu žije 3040 obyvateľov. Je to 6. najväčšia osada na ostrove podľa počtu obyvateľov. Dlhá forma mena s 58 znakmi rozdelenými do 18 slabík je považovaná za najdlhší názov mesta v Európe a druhý najdlhší jednoslovný názov mesta na svete. Langvarpuskvinjes je dedina na ostrove Anglesey vo Walese. Je populárna vďaka svojmu dlhému menu. V preklade z valeštiny znamená Kostol svätej Márie v doline Bielých liesok blízko prúdkeho víru a kostola svätého Tisília z červenej jaskyne. Ave Satanas. A aby toho nebolo málo, tak tento názov dostala aj baktéria. V roku 2020 bol nový druh baktérie izolovaný z pôdy zozbieranej vo farnosti obce zaradený do Myxococcus a dostal názov Myxococcus Langvarpuskvinjes gogerechwerenthropus lancecilio gogogochensis. Vedecký názov tohto bakteriálneho druhu sa považuje za najdlhší názov v biológii, ktorý má celkovo 73 písmen. Toto meno bolo samozrejme najprv kritizované, ale nakoniec oficiálne potvrdené ako platné. Penicillium rubens je druh huby rodu Penicillium a bol prvým druhom, o ktorom je známe, že produkuje antibiotikum, nazývané penicilín. Niektorí členovia rodu Penicillium poskytujú penicilín, molekulu, ktorá sa používa ako antibiotikum, ktoré zabíja alebo zastavuje rast určitých druhov baktérií. Iné druhy sa používajú pri výrobe syrov. Podľa Dictionary of the Fungi rozšírený rod obsahuje viac ako 300 druhov. Penicilín je prvé antibiotikum využívané v medicíne. Radí sa medzi beta-laktámové antibiotiká. Penicilín bol prvýkrát vyvinutý v roku 1928, ale začal sa používať v roku 1942. V továrni v Benjamin Fragner v Dolných Mecholupech, dnešná Zentiva, bol penicilín pod vtedajším označením BF Mycoin 510 prvýkrát pripravený v roku 1944. Ako prvé oficiálne antibiotikum znamenalo zlom v histórii ľudstva a viedlo k liečbe mnohých bakteriálnych ochorení. Odhaduje sa, že penicilín zachránil 80 až 200 miliónov životov a bez jeho objavenia a implementácie by dnes 75% ľudí nežilo, pretože ich predkovia by podľahli infekcii. Používa sa na liečbu mnohých stavov, ako je zápal pľúc a šarlach, ako aj infekcie uší, kože a hrdla. V roku 2010 bolo na celom svete podaných viac ako 7,3 miliardy jednotiek penicilínu. Penicilíny patrili medzi prvé lieky, ktoré boli účinné proti mnohým bakteriálnym infekciám spôsobeným stafylokokmi a streptokokmi. V súčasnosti sú stále široko používané pri rôznych bakteriálnych infekciách, hoci mnohé typy baktérií si po rozsiahlom používaní vyvinuli rezistenciu. Nevhodné používanie lieku však znamená, že svet teraz čelí rezistencii na antibiotika a baktérie sa vyvíjajú, aby bojovali proti účinkom lieku. Viete, že aký je najväčší vták na svete? No...
Nechcem vám teraz rozprávať, ale penis samca veľryby modrej je dlhý približne 2,8 metra a má priemer viac ako 30 cm. Jedna ejakulácia sa odhaduje na približne 17 litrov na základe veľkosti každého semeníka s hmotnosťou 45 až 68 kg. Islandské falologické múzeum má časť penisu modrej veľryby s dĺžkou 170 cm a hmotnosťou 70 kg, ktorú Island Review pomenoval ako skutočný Moby Dick. Táto vzorka je len špičkou, pretože celý orgán by v neporušenom stave bol dlhý asi 5 metrov a vážil by asi 350 až 450 kg. Pre porovnanie, penis dospelého slona je s dĺžkou 1,8 metra najväčším penisom zo všetkých suchozemských zvierat. Chili paprička Dragon's Breath, teda dračí dých, je taká pálivá, že je priam smrteľná. Ak by ste jednu zjedli, mohlo by to potenciálne spôsobiť typ anafylaktického šoku, spáliť vaše dýchacie cesty a uzavrieť ich. Prečo teda robiť takúto nepraktickú papriku? Ako sa ukázalo, takéto čili bolo pôvodne vyvinuté na použitie pri liečbe, ako anestetikum, ktoré môže znecitliviť pokožku. Pri neoficiálnom testovaní vykázala pálivosť 2 480 000 jednotiek Scovilleovej stupnice, SHU. A to je o dosť viac ako zatiaľ posledná uznaná najpálivejšia paprička sveta, Carolina Reaper. Tá má až 2,2 milióna SHU. Oj, kamaríde. Toto preberaj mŕtvolu. A ešte kávu. Dračí dých sa však v Guinnessovej knihe rekordov oficiálne neuznal. Preto sa ďalej uvádza na prvom mieste paprička Carolina Reaper. Rastlina bola vyvinutá v spolupráci medzi farmárom Chili Neil Price, MPK Technology a Nottingham Trent University. Počas testu špeciálnej rastlinnej potravy a pre jej esenciálny olej s potenciálom ako anestetikum pokožky. Rastlinu Dragon's Breath neskôr vypestoval šľachtiteľ Mike Smith zo Saint Asaph, ktorý povedal, že neplánoval pestovať čili pre rekordnú pálivosť, ale skôr sa pokúšal pestovať atraktívnu rastlinu. Vzhľadom na národnosť farmára, ktorý pestoval papriku vo Walese, dostala názov dračí dých, podľa waleského draka. A jo, už keď sme pri tom drakovi, tak môj tatko jedného skutočného zabil, a to myslím smrteľne vážne. A ako býva zvykom, museli sme o tom zhotoviť video. Prikladám ho sem, alebo do popisu videa, tak si ho pozrite, inak večer nezaspíte. Takýmto volačím a mal som aj dýku, že aj nož na hríby, ale a táto zverina voláka dračisko, lebo čo som mal takú dýčku pri sebe. Stredol si do ňoho? No do hlavy dostal, to som mal hľadať. Vedeli ste, že existujú dva typy polárnych žiar? Jedna sa nazýva Aurora Borealis, teda polárna žiara severnej pologule. A druhá sa nazýva Aurora Australis, teda polárna žiara južnej pologule. A toto video o jednej aurore aj bude. Polárna žiara je prirodzený svetelný úkaz, ktorý sa zjavuje na oblohe. Polárne žiary sú viditeľné iba v noci a zvyčajne sa vyskytujú iba v nižších polohách. Môžu mať odtiene modrej, červenej, žltej, zelenej a aj oranžovej farby. Polárne žiary sú viditeľné takmer každú noc v blízkosti arktického a antarktického polárneho kruhu, ktoré sú asi 66,5 stupňa severne a južne od rovníka. Ale ako takáto polárna žiara vzniká? Činnosť, ktorá vytvára polárne žiary, sa začína na Slnku. Slnko je guľa superhorúcich plynov, zložených z elektricky nabitých častíc, nazývaných jóny. Jóny, ktoré nepretržite prúdia z povrchu Slnka, sa nazývajú slnečný vietor. Keď sa slnečný vietor približuje k Zemi, stretáva sa s magnetickým poľom Zeme. Bez tohto magnetického poľa, ktoré chráni planétu, by slnečný vietor rozfúkol krehkú zemskú atmosféru a zabránil by tak vzniku všetkého života. Väčšinu slnečného vetra blokuje magnetosféra a jóny vytlačené okolo planéty pokračujú v ceste ďalej do slnečnej sústavy. Hoci väčšinu slnečného vetra blokuje magnetosféra, niektoré jóny sa na krátky čas zachytia v prstencovitých oblastiach okolo planéty.
Tieto oblasti v oblasti atmosféry, nazývané ionosféra, sú sústredené okolo geomagnetických pólov Zeme. Geomagnetické póly označujú naklonenú os magnetického poľa Zeme. Ležia približne 1300 km od geografických pólov, ale pomaly sa pohybujú. V ionosfére sa jóny slnečného vetra zrážajú s atómami kyslíka a dusíka zo zemskej atmosféry. Energia uvoľnená pri týchto zrážkach spôsobuje farebnú žiariacu auroelu okolo pólov, polárnu žiaru. Väčšina polárnych žiar sa vyskytuje vo výške približne 97 až 1000 km nad zemským povrchom. Najaktívnejšie polárne žiary sú vtedy, keď je slnečný vietor najsilnejší. Slnečný vietor je zvyčajne pomerne stály, ale slnečné počasie, ohrievanie a ochladzovanie rôznych častí slnka sa môže denne meniť. Magnetické búrky a aktívne polárne žiary môžu niekedy rušiť komunikáciu. Môžu rušiť rádiové a radarové signály. Intenzívne magnetické búrky môžu dokonca vyradiť komunikačné satelity. Farby polárnej žiary sa líšia v závislosti od nadmorskej výšky a druhu atómov. Ak jóny narazia na atómy kyslíka vysoko v atmosfére, interakcia spôsobí červenú žiaru. Ide o nezvyčajnú polárnu žiaru. Najznámejší prejav, zeleno-žltý odtieň, vzniká pri dopade jónov na kyslík v nižších výškach. Červenkasté a modrasté svetlo, ktoré sa často objavuje v nižších okrajových častiach polárnej žiary, vzniká pri náraze jónov na atómy dusíka. Jóny narážajúce na atómy vodíka a hélia môžu vytvárať modré a fialové polárne žiary. Hoci naše oči dokážu túto časť elektromagnetického spektra zaznamenať len zriedka. Zamiloval som si jej odvahu, úprimnosť a jej plamenú sebaúctu. A práve týmto veciam by som veril, aj keby sa celý svet oddával divokým podozreniam, že nie je taká, aká by mala byť. Milujem ju a to je začiatok všetkého. Tak OK ľudia, už sme na konci tohto videa. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, napíšte komentár, zdieľajte video medzi priateľmi a keď ste tu noví, nezabudnite sa prihlásiť na odber, kliknite na zvonček na všetky upozornenia, aby vám neušlo žiadne nové video. Ak by ste ma chceli podporiť, tak ma môžete pozvať na kávu, ale nie až na takú skutočnú. Môžete ma podporiť na podporovacej stránke coffee.com. Link prikladám aj sem do popisu vo videu a dole vlastne do popisu videa. Môžete mi tam poslať ľubovoľnú čiastku peňazí. A možno si s vami tú skutočnú kávu alebo aj niečo iné dám. Každopádne, ja vám prajem krásny zvyšok dňa, ostaňte paranormálni a ahojte. A ešte som zabudol dodať, ľúbte svoje aurory. Yo, what's up? Oh, go to sleep, honey.